Čaute ľudia od ďalšieho videa. My tu máme veľký opening Pokémonov. Sice fejkových, ale to nevadí. Ale ten, kto bude mať veľa dobrých tých Pokémonov, tak vyhráva všetkých tie Pokémon karty. Tak ideme na to. Rozdelíme si. Najskôr si ich rozdelíme. Takže počkaj, ja to skúsim, že či to bude... Tak mi natáčaj, ako to otváram. Takto z vrchu, dobre? Z vrchu. Ježiš. No čakaj, ja ti to otočím. No takže prvý balíček. Idem si otvoriť. Musíš takto viac sem. Ja sem kľudne pôjdem, aby to bolo vidieť na kameru. Čakaj, pôjď za mňou. Takto musím otvárať. No. Tak najskôr 4 karty dopredu. 1, 2, 3 a 4. Tak, prvé mám... To je ten... Pion. No, jedna karta je tam opačne. Tak ja si ju dám Odrazu, že ti na konci padne kokos Charizard. To by, áno, že ten, kto dostane Charizarda, tak vyhráva všetky kartičky. Dobre. To je dobré. Ale to je Veško. To je nový ty kokos Pokémon. Kúkajte. To je nejaký nový Pokémon. Čakaj. Musíš viac z diaľky to daj. To je nový Pokémon. No. To je Dubov. Teraz si ideš jedno. Teraz ja. Ja ho otvorím. Musíš na zemi ho otvárať. Máš naopak. Takže 1, 2, 3. Ja tam 4. už niečo vidím. Takže 4 karty dopredu. Takže Čakaj, poď sem. táto. Druhá táto. Tretia táto. Keď uvidíš Štvrtá nejakú táto. opačne, tak Piatá táto. skúsime. A posledná je táto. Ukáž. Tak zatiaľ máš lepšiu kartu ako ja. Takže dáme si ju na kopu. Nie, ty si zober toto svoje, toto ja mám. Dobre, vymyslel som nový spôsob otvárania, takže vy to budete vidieť ako prvý, čo tam mám. Takže som zvedavý. Ja sa budem kúkať do kamery proste. Čakaj. Ďalší ty kokos. Čakaj. Čo je? Ty kokos. Kúkajte. Dragonite. Ďalší nejaký drak. Tuto. Čakaj. To nejak nejde. Ale je to nejaký drak. Myslím si spraviť, zakresí to takto tú kartu. Áno. Takto. Teraz by to malo. To No. nevadí. Nejde to. Dobre. Ty. To čo je? To je nejaký. Talonflame. Vidíte túto obrázok? Ja si toto budem držať karty. No nič nevadí. To koľko stále Pokémony? 1 euro ďalší. Balíčky? 1 euro proste jeden balíček. Tak to ste koľko platili? 6 eur. Ja som platil. Koľko? Vieš koľko? Koľko? 30 eur. Ty koľko Tých balíčkov bolo 30. A kde sú len tie ostatné? Ja som si otváral 2. Teším sa na poslednú kartičku. Pikachu! To nie je Pikachu, To nie je posledná karta. To je Rajčina. A
podobá sa na Pikachu. Jaj, mne to zaznamenáva hlavu. Či? No lebo ja som zaostrený, vieš? Počkaj, toto sú tie moje Pokémony? Nie, A to je môj jeden. Ja som tam omylom dal. ja tu mám ešte Dvoch som tam dal omylom. Ja tu mám ešte... Daj si ich dole tých svojich. Takže Raichu. Majču. A to čo je? Daj si ich dole týchto svojich. Ja? Toto je Zarla, to je tvoj. Ja chcem, aby to tu bolo zaostrené. Tie Pokémony vonia. Ja mám, že každé tie kartičky sú akési malé. To je zo Chorvátska. Však to sú fake karty. Dobre. Čo je? Poslednú kartu máš nejakú dobrú. To je pekné. Among Us! Among Us. A posledná kartička. Hej, prečo posledná kartička je úplne totálne hype? Ja neviem. Asi sú to. To mám už. Ile to uví. Toto už mám. Tak idem ja na ďalší balík. Čakaj, to takto z ďalky ide vidieť. Kúkaj. Vidíš? Tak idem ďalší balíček. Ja tu mám... Takže ja tu mám toto, takýto balík. No, musíš Tak. z ďalky takto. Takto. Taký. Dobre? A ja si to idem otvoriť. Je to taký. Ja som hrozne spálený, kúkajte. Ja nám to asi zasvietím. Takže mám toto. Takže 4 karty dopredu, každý, ty kokos. To nemôžeš. Ty kokos! Ja už tam vidím nejakú dobrú kartu. 2, 3, 4. A idem na to, hej. Ukážu to aj do kamery. Takže prvá karta je táto karta. Dobrá. To je nejaká Swablu. Musíš ísť viac. To je nejaká Swablu. Vidíš? Už to je vidieť. Teraz ďalšia karta je nejaký Spinda. Hej, tu je karta Spinda. To fakt? Áno, aha. Spinda. To je dobre. To je karta Spinda. Čakaj. No, môžeš. Počkaj. Teraz tu máme kartičku Musíš viac dozadu. UX, nejaký typ. Jinx. Jaký Jinx, nejaká typkyňa. Otváraj si to. Teraz tu máme nejakého Ponita. To je nový asi. Ponik. A teraz posledná karta. Tu máme Tata. Nice. Ukáž. To je nejaký... Čakaj, musíš viac. Stále ti ho... To je nejaký slon. Tak toto vypadá. Ale máš tu ešte nejaké kartičky? To, jaj? Vidíš? Ešte Battloid. A Nejaký takýto Kledoe. A tohoto si mal? to je to čo je za kartu? To je nejaký Binwai. Nie, to je Braviari. Toto, Dnes som inak prišiel z Chorvátska. a teraz Magyari. To je posledný. Magyar. Tohoto si mal, či? To som už teším mal, ja neviem. Čakaj. Áno, to už som. si mal. Takže ide Davidko. No, idem ja. Takže ja tu mám takéto balíčky. Ale jeden z nich si musím otvoriť. Tak ja si otvorím tento. Jeden balíček, tu stojí účinne na 50 centov, ale už stál síce. Lebo to týpkyňa s vyhorelo. deckom zdrhla, že tam už štíňala to. Prečo?
Ja neviem, oni si zobrali peniaze a zdrhli s deckom. Odtiaľ to oni tu nie sú. Inak ono to tam horelo. Ja viem. No. A oni zdrhli s deckom. Je tu naopak. A čo to je za ká... Čo ti dáva? To je To je GX, ty kokos, to čo je za... Brawlera. Nie, Ty si už úplne tento. OK. Dobre, nejaký neviem čo. Neviem. Asi to už budú len nubaci. 6, 7, 8, 9, 10, 11, Mohlo by tu byť 10 kariet, ale je tu 12 kariet, ty kokos. Lebo ty si zobral o 2 karty viac. Ale to bolo v jednom balíčku toľko kariet. Nebolo. Bolo. Ja ti ukážem potom, koľko ja som mal kartičiek. OK, to už budú nejaké domácké, ale dobre sú. Tak idem ja. Čakaj, ja ti zrátam tie kartičky, dobre? V jednom balíčku je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, vyber si nejaký balíček, ktorý si vyberieš. Takže, ja vám ukážem ešte, aké to má balíčky. Také isté. Takýto jeden mám. Jeden takýto. A tri také isté, ty kokos. Ukáž jeden. Takže dám... Ukáž jeden. Tieto mám 3 také isté. Takéto má 3 také isté. Presne. Tak to Takže vypadnú asi Dám taký si istý panec. ja si tento jeden nechám nakoniec, podľa mňa. Takže si dám tento. Pekný. Čo mi z tohto padne, to som zvedavý. Som napnutý jak struna. A nehekuj sa z toho. Takže idem. Inak. Otvorím si balíček. Kúkaj. Sorry, padli karty. Zabijem. Takže to čo... Čiže to padlo na kameru. To čo je s tým? Desktop. Ty kokos! Počkaj, ale to si tam nemal. To je môj. To je môj. Tak som si otvorila ešte pred videom. Takže, Ja si idem pre vodu, dobre? on sa ide napiť, zatiaľ si natočíme. Ježiš, to nedá. Takže. Ty kokos. Takže. Idem. Takže 4 karty dopredu. 1, 2, 3, 4. Tak sú vpredu. A ideme si pozrieť prvú kartu. A to je... to je Ariados. Ukáž? Ja tu mám zatiaľ len... Ariados. Ukáž? A čo ti padlo, keď si povedal to, ty kokos? Nič, ale Ariados. Ale niečo si povedal. Nie, ty kokos, ale ja som to povedal len tak. Ukáž mi tie Ariados. Ukáž mi tie kartičky. Ale ja nie, ja som... Musíš ísť viesť. Ariados, druhá kartička je Ty mi to ukážeš po videu. Klingard. Feldhort. Slurpuf. Nejaký koláčik, dal by som si teraz. Potom je tu Resilience TH. Potom je tu Marianie. A posledná kartička tu bude... Ty kokos! Kanál Dules. GX karta. Ukáž čo. GX karta, ty kokos! Ale teraz počítam koľko kariet. Schválne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Inak malo by tu byť 120 kartičiek, vieš čo? Vieš o tom. Áno. Takže ideme... My tu budeme mať... Počkaj, to už... OK, teraz idem ja. Či kto ide? Čakaj, ja mám len 3? Ty máš koľko? Je? Dobre. Idem ja? Ja idem, však si teraz otváral. A ideš ty. Okay. No, koľko? Teď čo bolo? Posledná Pringleska odrazu. To bude posledná Pringleska, čo spravíme? Nechceme. Dobre. Nešme stručne. Čo ti padne? Jednu kartu mám otočenú, tak ja sa nechcem hlavne na ňu kúkať. Planeta Ponega X. Keldor. Nemáš ho? Toho mám? Tak nevadí. Hram, že... Čakaj, to je ten istý pek. Toto si tam mal. Toto si tam nemal. No tak, tieto všetky kartičky boli u Viktora. Kúkajte. Kľudne si to pretočte. Koník, potom tento. Počkaj. Bol Tento u mňa nebol, čakaj. Jaký? Nie. Bol tento. Aha, áno, boli tieto. No, To je scam, to tam bol. ale tieto dve neboli. Toto. Čakaj. Nejaký takýto snehuliak. Kam to mám dať? Ty kokos, ich je hrozne veľa. Potom vám ukážem album, koľko mám tých Pokémonov. To je zlaté. To sú dvaja panáci na jednej kartičke. Nice. Tento rúžový. No. Ticho. Nehovor tu za kamery. No a je to Megalopony a Iglipu. Čo tam je napísané? Megalody body bu. Ideš si. Čakaj. Ideš. Natáčaj. Keď toto bude ďalší scam, tak si tie kartičky takto... Idem na to. Inak vieš čo, ja som si 3 Pokémonky takéto. Nie 3, ale 10 kartičiek z jednoho balenia som rozdal. Proste na ulici v Chorvátsku. Komu? Hoci komu. Proste som ich takto rozházal a nejaké som aj roztrhol, ale tú najlepšiu kartičku som Jaká nechal tam bola? takto položenú. Takže. Idem na ďalšie kartičky. To keď to bude scam. Potom si zrátame, koľko máme kartičiek. Spolu všetci. 120. Podľa mňa to bude 130. Takže dáme si 4. Počkaj, ja to takto spravím, aby to ľudia nevideli. Raz, 2, 3, 4. A prvá kartička by tu mala byť takáto. To je scam ďalší. Toto som mal ponita. To nevadí. Ponit. Keď tam... Môžeš. Čakaj, ja To to sú ukážem na kameru. Ja ho vyberiem. Je tento. Čakaj. Nie, to není.
Kúkajte. Aha, kúkajte, to je to isté. Čakaj, to dáme fotku. To je taký skem, ja by som Dáme fotku, že skem. Dobre. Takže, toto je skem veľký. Teraz idem na ďalšiu karti. Ty kokos, toto som tu nemal. To je Venom od... Venom. To je nejaký komár. Ukáž. To je nejaký komár. Musíš trošku Ďalšie ďalej. máme Ferocest. Ďalej musíš. A posledná kartička. To nie je posledná. Tu bude... Ježiš. Gyarados. GX. Gyarados. GS kartička. Nie Maxka, ale GS kartička Gyarados. A posledná kartička. Čo to je zase skem? To je skem. Metan. Ale ešte tam máš. Metan a Slipkill. Čo? To by Sú tie isté kartičky? Áno, však hovorím. Čakaj, ja som ti zobral tie kartičky. No, to sú všetky. A to sú Zrátaj moje, si, ja ich zrátaj nechcem, si. ale- Zrátaj si. Ja ich nechcem, to sú moje. Áno, Domov. zrátaj si. Že ich nechcem domov. Ale nebudeš ich mať domov. Ten, kto vyhrá, tak si ich bere všetkých domov. No tak to nie, ja nechcem. Tak nevadí. Možno si Tak po- budeme to hrať, že si ich zobral všetky Alebo možno domov. si ich popredávam. Ja som to nevypol. Budem ich predávať. ja. Dobre, tak ich popredávaj. Dobre, teraz idem ja. Tak ja si zoberiem túto kartičku. Pokémon. Dobre, toto je... Moja noha. Dobre, ja som dnes prišiel z Chorvátska. Hádam, že dostanem Charizarda. Keď som to otvoril takto sviac. Dobre, toto bude rýchly opening, takže kúkajte. To je Mew, ten zlý zapasník, dobre. Potom mám to. No, potom máme toto. Potom máme toto. Toto, potom už budú len dané kartičky. Tak asi budeme len otvárať tie dobré. Že? Spinarak! Spinarak! Tam je spinarak. Idem na ďalšiu ja. Takže, dáme si túto ešte, to sú tie 3 karty. To sú tie 3 kartičky, toto. Toto je to, čo som mal 3-krát po sebe. Kde to mám? Tu je tá ďalšia, ten... Kde je ten sken? A tu je tá ďalšia. Takže idem na ďalší takýto. A keď to bude za skem, tak neviem čo. Takže idem. Co, vyděláváš peníze? No, budem. A kolik už? 1 cent. 1 cent? No to je fakt. No. Skúsim. Já bych mal 1 milion. Tak. To sa nedá. Ideme rýchly To opening. nikdy Takže nebude prvá zarobiť. karta je ty kokos. Ja mám Vimaxku. Čo? Ukáž. Snorlax. Snorlax. Vymax. To je ten tučko. Áno. Druhú máme. Takže teraz je to taký fakt nudný. Zober si to. Máme toto. Nejaká líška. Potom tu máme nejakého... Neviem. Potom toto. Kamo, tu je Ax. Nie, to nie. Teď tam koukám. To je Chimecho. Chimecho. Murkov. Jaký vonný týpeček, aha. Jaký vonný. Ty kokos. Hypno. Jaký Hypno. Poznáš tohto? Ja ho poznám. Hypno. Hypno. Jeju. Jurajč. Dedle. Denet. A potom... To je Dedene. A máme tu Drepy. Drepy? Ideme?
Čakaj, zaňho ideme si dať drepy. 60 drepov. Zaňho 60? Dobre, ideme si dať 60 drepov. Dobre. Tak poď. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 100 miliónov, dobrá. Dobre. Takže máme... Teraz ja idem. Tu máš Ja mám už poslednú. A ja mám Tak poslednú. ideme otvárať spolu. Nie. A ja mám ešte, ale... A ja mám tu, čo si chcem nechať nakoniec. Tu. Však? Tak ideme otvárať spolu. Ale ty Aj máš tu... ja som si chcel túto otvárať tiež nakoniec. Tak poď. Tak poď prvý, ja Dobre. Takže Boh ťa miluje. Boha. Boha. Boh Čo zvedám, čo ti padne. A ja... To je V karta. To je, Tak asi dnes... to je, Dnes to nebude. to je Vanda, aha, to je Vanda. Taká Vanda. Biela Vanda. Dobre, ideš ty. Prosím, ak ti pane Charizard, tak si to bereš domov. Ak ti pane Charizard, tak Takže si to idem si bereš trošku domov. posvetiť tie kartičky. Boh ťa miluje a ja ťa milujem. Dobre, natáčaj na kameru. Posledný bad kartičiek. Beto kartika. Astral Radiance. Takže, to je taká kartička. Že vraj, keď sa to otvorí, tak to bude lepšie. Jak pekne. Ja to otvorím. Tak viem otvárať, aby to bolo trošku. Natáčaj to na kameru. Čo sa nevidí vôbec? Otváram. Teraz by tam mali byť dobré karty, keď som to takto otvoril. Oh my god. Vyťahneme. Ak tam budeš mať Charizarda, tak ja to nemám Takže prvá karta. Tam není Charizard. To je hadík. Ale ak nejakú kartičku budeš mať nejakého malinkého Charizarda. Ja mám už jednoho malinkého Už Charizarda. mám Arcanite. Pikachu! Pikachu! Pikachu. Pikachu. No way. Ty si vyhral všetky karty. Nie. Hany, no dobre. Nie, nevyhral. Honey. Ešte si nevyhral. Woolipix. Čakaj. Bullmix. No dá, už to budú nudné. Lingliang, nejaký hryb tučný. Nejaký Čo? Smeragen. Ty hry. Nejaký Smeragen. Dragonín. Kota. Nedávaj to nám. A to už nič není. Dobre. Ja som vyhral všetky kartičky, však ja som mal Charizarda takého maličkého. Mal som? Nemám. Mal. Ale neviem, kde ti ho mám nájsť. Idem tu... Ty kokos, to je Aha. koľko? Ninja! Dobre. Daj mi všetky tvoje kartičky. Ja si ich nechávam. Nechávam si. Nechávam. Nie, to nie. To daj mi. Money! Ja neviem, kam to mám dať, tie Pokémon kartičky. Ale kedy? Nesaj. No, dobre. Money! Daj mi to. Just a funny, wanna eat my girl. Čakaj, stopni to. Stopni. Prehral som. Vyhral som. Ja chcem takéto karty. Vyhral som. Takže, teraz to ideme dať na kopu, že koľko ich bude. OK. Ja to dám takto na kopu, rýchlo. Počkaj. Ideme Nie, ja... Kto bude počítať? Ja chcem počítať. Dobre, tak sa počítaj. Raz, 2, 3, 4, 5, Ja viem, koľko ich je. 150. 7, Ja viem, koľko 8, ich je. Čakaj. 9, Dáme. 120.
Ale počítame aj tie balíčky. Čakaj, 120, 121, 122, 132, 150! Kokos. 150 eur za... Nebojte sa, tieto všetky kartičky si nebudeme nechať. Tieto všetky kartičky si nenecháme. 4, Ideme ich všetky predať. 5, kde ešte toto? 5, No čakaj, ja 6, musím 7, nájsť si gumičky. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ale v niektorých musí byť aj 20. Takže toto je Že 20. v 20 budú stať 1 euro. Áno. A 10 Ale určite nás stáli 2 eurá. Títo. Nevadí, ale keď to máme lacnejšie, tak si Budeme to mať v zlave. Budeme to mať v zlave. Že zľava nám išlo. Jo, fakt to pôjdeme predávať. Takže ľudia, už... Takže ideme. Takže toto je koniec videa. Takže... Tak. Je. Takže tu je tých 10, tu je tých 20. Raz, dva. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kartičiek. Takže toto je 10, dáme 20, dáme 20 kariet. Takže 10, teraz 20. Ale v jednom balíčku musí byť... Ja som tam dal Jedna dobrá nejaké dobré karty v tom Ale jednom. len jednu. Však jednu Len som tam jednu. dal. Raz, dva, 3, 4. Ale nie v každom balíčku. V každom balíčku nemusia byť. Čakať. Raz, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže 10 to je jedna dobrá tiež. Počkaj, to není dobrá. Ale do niektorých nemusíš dávať dobre. Viktoria, my na meste pôjdeme predávať tie kartičky. Hej, toto neviem, že či to dovolíš, ale že by sme tam zobrali tie všetky, aj čo máš tie už otvorené, aj tie zlaté. Tak nie, že to nie. Lebo to sú drahé. Takže 10, teraz 20, pas, Viete to pridáte? Lebo 3, to ideme ukazovať. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O ďalších 20. Ja som ich presne počítal. Raz, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A dáme do jedného balíčku, že to bude úplně pod tým, že kdo si to koupí a dáme tam len ty VMAX karty. A 10. Takže idem hľadať tie VMAX. Ale tie VMAX karty, vieš, koľko budú stať? Takže raz, no, 3 eurá. Dva. A to nikto nekúpi. 4, Okay. Be quiet. Okay, and confused. Co? Nie. počkaj, raz, dva, 3. Dúfam, že tu je ešte. Raz, dva, 3, 4, 5, Tak toto ho tam dá. 6, 7, tu asi žiadne VMAXy nie sú. Musia. Počkaj, toto je ešte táto. Hej, slačila som Mhm. 8, 9, posledná kartička. A to už asi nenájdeme. Ale potom už do žiadnych nemusia. Máme dať toto? Ešte toto? Tak. Tak tu. Alebo áno, dajú tam. 10. Áno. Ja toto zabalíme, aby nevideli, že čo tam je. To zabalíme do papiera, aby to nebude skomuničkované. Vás počítame, Čiže čiže novinka. raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ešte dve karty. Tak toto je koniec videa, tak čus. Toto není stále koniec videa, toto je len stopnuté. Toto je neskôr. Toto hádam bude stačiť. Toto. Dobre. Kde si? Ja idem toto všetko zahodiť. Pomôžeš mi s zahodením? No to sme pokazili trochu. No my sme toto natočili a kto uvidí to video, tak nebude vedieť, že tam budú tieto karty. Ale ich je málo tých, ktorí kúkajú. Tu som. Aspoň si to kúpia. Vieš? Marketing. Tak ale pomáhaj mi, však natrčame. Už tu nie sú. Tam nie sú obaly. Čo? Už tu nie sú obaly. Dobre. Daj mi toto. Do toho zabalujem. Toto bude docela dobre. To by mal zabaliť do balíčku. Tak, Ja to nezabalím. ale to nemôžeme tam spí moja babka. Však tam nemôžeme začať. Čakaj, ja viem. Mne tu išla nejaká ukázka a mne zabila tá linka. Kde je zmysla? Ale kde je to ona? Fuj, prečo je nejaká škareda? Hej, ja sa bojím, ja tam nejdem. Počka. Kde si? Kde hore? Hore. Vidíš? Tak toto znamená. Za plotom. Ploto tu je. Čakaj.
Šepka, nedostaneš nič od toho. To vypadá ako sík trochu, že? Sík. No to čo pískame. Nie, do nejakého domu. Jaký dom? Jak si nevedela? Toto bude zadarmo, lebo tam chýba jedna kartička. Čo? A to sú teda nízke počuva. To sú questy. To by som musela ísť na počítač. To by som musela ísť na počítač. Ja chcem nejakú hororovku hrať. Ja sa nezakrývam. Že ja chcem ísť hororovku nejakú hrať. To je auto. Čo to je? Studnia. Ako? No. Lucia, ja musím teraz na chvíľu končiť. Prepáč. Musím končiť. Alebo ten jeden balíček, čo mal byť zadarmo, dáme za 30 centov. 20. Ja už to mám napísané. Saudara? No. Koľko to má stať, toto? Euro. Rybičko. Je teraz málo, nevidím. Dobre, však báme. No. Vieš čo? Toto? Tam dáme. Dobre.
Chcem pozrieť túto, koľko, či to až túto. Toto obetujeme. Ale to bude za 3 eur. Toto. Lebo to som si obetoval proste. Dáš mi jednu tú sponku? To sa nedá so sponkou. To musím s gumičkou. Dobre, ja ti budem podávať. Čakaj. Kde je tá rybička? Kokos, to je také ťažké to zabávať. A to, kde to je to? Čo to máme predávať? A budeme to vôbec dnes? Nie. Tieto kartičky, ktoré sú tuto, tak tie si necháme na zajtra. A tieto môžeme dnes ísť predávať. Lebo to by bolo hrozne nadlho. Počkaj, takže možno by sme si mohli zarobiť, takže 50 centov. Počkaj, ale toto stojí 2 euro. No? Počkaj, toto nemôže stať euro. Tak toto bude stať 2. To bude 2, a to 3. Ja to prepíšem, dobre? Ja to prepíšem. Mám to 3. Áno, lebo tam nie, toto nebude stať 3. Toto bude stať 4. Nie. Áno, 4. Toto tam je hrozne veľa kariet. Zvedaví, koľko si zarobíme. Takže možno by sme si mohli zarobiť, takže toto je zadarmo. Takže toto stojí euro. Euro 50. Nie, toto stojí 50 centov. No však. Tak toto stojí euro, toto 50 centov. Euro 50, 2 eurá 50, 2 eurá 50, Nie, 3 eurá, toto sú už 3 eurá. aha, áno, 3 eurá 50, Toto je zadarmo. 3 plus 2 je 5, plus 2, 9 eur si zarobíme. Nevadí, to je tiež veľa. mama taká, že tvoja. Alebo môžeme dať ešte nejakých tieto všetky môžeme dať do jedného sačku a môže to stať 5 eur. Áno. A že keď si tam niekto kúpi tieto všetky balíky, tak ja úplne ty koko. Keď skúpia tento balík. Nie, toto bude 5,60 aj s tými čiernymi kartičkami. Vieš? Ideme všetky? Čakaj.
Inak vieš o tom, že to je nelegálny predaj. Ja viem, ale... Že Tak to ja to budem predávať s tebou v škole. No. No ale... Musíme napísať na EduPage. Tak ale niečo tam ide dať peniaze. Toto je koniec videa. Čo nevadí. To si... Vieš čo?